Kedysi dávno žila v jednom krásnom kráľovstve mladá princezná Snehulienka. Bola krásna ako rozkvitnutá jarná lúka. Mala pleť bielu ako sneh, pery červené ako krv a vlasy čierne ako eben. Snehulienkina macocha, zlá kráľovná, však bola na jej krásu pyšná. Každý deň sa pýtala svojho čarovného zrkadla: Zrkadlo, zrkadlo, povedz mi, kto je najkrajší na svete. A zrkadlo vždy odpovedalo: Ty, moja kráľovná, si najkrajšia na svete. Kráľovná bola spokojná, až kým jedného dňa zrkadlo nepovedalo niečo iné. Ach, moja kráľovná, ty si naozaj krásna, ale Snehulienka je teraz krajšia ako ty. Kráľovná zbledla od hnevu a v jej srdci vzplanula žiarlivosť. Rozhodla sa Snehulienky zbaviť. Privolala si k sebe lovca a prikázala mu: Odveď Snehulienku do hlbokého lesa a nechaj ju tam. Nech sa už nikdy nevráti. Poľovníkovi však bolo Snehulienky ľúto. Keď prišli do tmavého lesa, poľovník jej povedal: Utekaj, princezná, nikdy sa nevracaj do kráľovstva, lebo ťa kráľovná nájde. Snehulienka s plačom utekala hlboko do lesa. Bežala cez husté stromy, až kým nebola vyčerpaná. Nakoniec narazila na malú chalúbku, ukrytú medzi machom a papradím. Zvedavo zaklopala na dvere, opatrne vošla dovnútra. Snehulienka bola unavená a vyčerpaná, a tak si ľahla na najmäkšiu postielku a zaspala. Večer sa 7 trpaslíkov vrátilo do chalúbky. Boli to veselí a pracovití trpaslíci, ktorí v nedalekej bani ťažili zlato. Keď vošli dnu, uvideli Snehulienku spať v ich posteli. Kto je to? Spýtal sa Brumbál. Vyzerá ako princezná. Snehulienka sa zobudila a rozpovedala im svoj príbeh. Trpaslíci ju pozorne počúvali a potom jej ponúkli, aby u nich zostala. Len nám pomôž s varením a upratovaním, povedal mudrc, a budeš tu s nami v bezpečí. Snehulienka s radosťou súhlasila. Každý deň sa starala o chalúbku a trpaslíci ju mali čoraz radšej. Medzitým sa kráľovná opäť vypytovala svojho zrkadla: Zrkadlo, zrkadlo, povedz mi, kto je najkrajší na svete? A zrkadlo odpovedalo: Snehulienka, ktorá býva v chalúbke 7 trpaslíkov, je najkrajšia na svete. Kráľovná sa rozúrila. Prevliekla sa za starú ženu a išla do chalúbky. V ruke niesla otrávené jablko. Keď prišla k chalúbke, zaklopala na dvere. Ahoj, krásne dievča, zavolala starenka. Pozri, mám tu tie najkrajšie jablká. Chcela by si jedno ochutnať? Snehulienka bola nedôverčivá, ale jablko vyzeralo tak šťavnato a lákavo, že neodolala. Keď sa doň zahryzla, okamžite padla na zem. Trpaslíci našli Snehulienku nehybne ležať na zemi. Boli zúfalí. Jedného dňa prišiel okolo mladý princ. Keď uvidel Snehulienku, nemohol od nej odtrhnúť oči. Zašepkal: Musím ju zachrániť! Zohol sa a poboskal ju. Kúzlo otráveného jablka sa zlomilo a Snehulienka otvorila oči. Kde to som? Zmetene sa spýtala. Si v bezpečí, odpovedal princ. A nikdy ťa neopustím. Trpaslíci jasali od radosti. Princ vzal Snehulienku na svoj hrad, kde sa konala veľká svadba. Trpaslíci boli čestnými hostiami a zlá kráľovná už nikdy nikomu neublížila. Snehulienka a princ žili šťastne až do smrti a trpaslíci zostali ich vernými priateľmi. A zazvonil zvonec a rozprávky bol koniec.